Volám sa Ivana Jackuliaková, pochádzam z Rimavských Zalužian a venujem sa výrobe párt a čeleniek. Mám značku Region Gemer Malohond. Máte vlastne nejakú internetovú stránku, ktorej by sme sa mohli viac dozvedieť? Áno, mám svoju internetovú stránku www.ivka.sk a do Kežmarku som sa už vrátila niekoľkokrát, lebo vlastne pred mesiacom som tu krstila kalendár, ktorý som vytvorila tu v Kežmarku, pretože ako Einstein povedal, keby nebolo včely, tak ľudstvo do 4 rokov umrie. Takže sme vytvorili tento kalendár Život včely, ktorý vlastne je taký edukatívnym kalendárom, ktorý vlastne prezentuje nielen naše Slovensko, ale aj celoročný život včelí. Ale vidím, že ste to aj spojili aj s vašim umením, ak pozerám správne. Áno, a vlastne každý jeden rok je spojený ako s mojím umením. A krstili sme ho konkrétne tu v Kežmarku, kde nám krstným otcom bol Marko Igonda. Takže som sa tu opäť vrátila so svojou tvorbou. Takže ku Kežmarku máte asi taký vrúcný vzťah. Veľmi vrúcný, lebo presne som dneska, môj syn má 30 rokov a pred 10 rokmi, keď zmaturoval a som sa opýtala, čo by chcel za maturu, tak on povedal, že jeho snom je sem na Spiš. Tak sme vlastne tu boli prvýkrát na týchto európskych ľudových remeslách ako návštevníci. Strávili sme tu 3 krásne dni a v živote by ma nenapadlo, že sa sem vrátim v tejto podobe a som naozaj, že teraz sa teším na to, že to uvidím z tej inej stránky.